od slovenského výrobcu, je to obuv kvality a mnoho ďalších vecí. Gore-Tex. Majú certifikát na záručný servis, čo je spevnená tá. Samozrejme podrážka vybrám. Otoč. No dobre. Takže čajík jak od babičky, čo? To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Čaute priatelia. Čaute. Vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft a my sme sa vybrali do hôr a dneska si predstavíme obuv, čo ma veľmi teší. Je to obuv od slovenského výrobcu, je to obuv BOSP, BOSP z Bardejova a my si ju dneska predstavíme, niečo si o tejto značke BOSP povieme, my si ukážeme takéto dva modely, niečo si o nich povieme a potom máme na pláne, že ich budeme troška testovať a tak bude to také zaujímavejšie a ukážeme si, my sme na to pyšní, teda, že môžeme ukázať nejakú tú slovenskú obuv, ktorá je vyrábaná na Slovensku a hlavne čo ma teší, táto obuv je svetovej kvality, lebo má títo certifikácia, používa materiály od svetových značiek, ale to sa všetko dozviete, ďalšie informácie vo videu, takže ak vás takéto niečo zaujíma, tak si to isto pozrite. História výroby obuví na Slovensku má svoju dlhoročnú tradíciu, takisto aj v meste Bardejov, odkiaľ pochádza táto obuv BOSP. Tam v Bardejove sa tá história začala písať okolo roku 1957, ale dátumy sú není podstatné, len tak, aby ste si to vedeli predstaviť, že to má dlhoročnú tradíciu. A čo sa týka tejto obuvy BOSP, tá sa, dá sa povedať, začala, dá sa tak písať okolo roku 1996, keď pán Matic založil spoločnosť JAS SRO, to možno mnohí poznáte, hlavne tí starší. A tam sa to tak začalo už písať. Potom sa rozhodli, to bolo okolo roku 2000, len také základy si povieme, okolo 2012 sa predstavili túto značku BOSP svetu, lebo každý dobrý výrobok by mal mať svoju nejakú značku, po čím sa to dá predávať, takže to bol veľmi dobrý ťah a
výroba pokračuje dodnes pod touto značkou, troška sa tam zmenilo logo odtedy, ale hovorím, táto značka je to v prvom rade je to slovenská. Samozrejme tí materiály, čo sa používajú, sú z európskeho trhu. Oni dbajú na tú kvalitu. Jedná sa o to, že nie je to nejaká, že by ste si niekde dali doviesť topánku, ako niektorí výrobcovia to robia z Číny a tam si našijete svoje logo a je to topánka. Nie, tuto proste je to šité na Slovensku, materiály sú všetko dodávanie buď zo Slovenska alebo z európskych krajín a majú svoje laboratória, kde si všetko testujú tie látky, čo sa týka kvality a mnoho ďalších vecí. S tým sa nebudeme dneska zaťažovať, ale ide o to proste, že tá obuv je proste testovaná, aj tí materiály testované na Slovensku a šité na Slovensku a to je hlavné. A čo sa týka tých dizajnov, tak táto obuv, oni väčšinou spolupracujú s nejakými týmito talianskými dizajnéri, kde chodia títo. Oni vlastne, dá sa povedať, že je to rodinná firma, takže je tam ten pán Matiz a jeho synovia, ktorí, ale je to slovenský, v rukách slovenského majiteľa, takže ja som rád, že sa tejto značke darí a oni ohľadom toho aj týchto dizajnov chodia na rôzne takéto s tými dizajnérmi a tam sa snažia vždycky nejaký ten nový model, lebo ono je to veda niečo vymyslieť, aby to bolo funkčné a potom to nejako dať dohromady, ale o tom nemá byť toto video. Takže teraz si pôjdeme pozrieť tie topánky troška zbližšia. A ako ste si mohli všimnúť na týchto vysačkách, táto slovenská obuv BOSP spolupracuje so svetovými značkami, ako je výrobca podrážok Vibram a výrobcom polopriepustnej membrány Gore-Tex. Čiže to je také výnimočné, že proste slovenská, dá sa povedať, že na slovenských topánkach sú tieto kvalitné, dá sa povedať, produkty používané, lebo topánka samozrejme sa skladá z rôznych častí a akože čo používam vždy podrážku Vibram, tak ako je to úplne je to proste kvalita, takže však niečo si môžeme o tom pozrieť, ale takže aby ste neboli prekvapení, že aj na takýchto slovenských topánkach nájdeme takéto označenie. Takže firma BOSP, Badielská obuv špeciál, možno sa mnohí pýtate, že prečo špeciál, lebo táto firma začínala hlavne výrobou špeciálnej teda obuvy pre naše ozbrojené zložky, ako sú vojaci, policajti, hasiči, alebo tam nájdete... Aj záchranári, no proste všelijaké takéto zložky a tam proste sa muselo ísť na kvalitu a potom samozrejme, čo už si trh pýtal, s tým sa to prelína, už začali sa venovať aj týmto turistickej obuvi. Takzvané outdoorovej. Áno, dá sa povedať, lebo však tí výskumy a takéto tí veci sa to tak prelína, takže do týchto terénov, takže aj nejakí tí vojaci potrebujú do takýchto terénov ako aj tí turisti, takže záleží od toho, na čo tú obuv potrebujete. Vždycky na stránke to tam je pekne vypísané všetko, takže tam nájdete všetky podrobnosti o každej tejto topánke. A s tým samozrejme vznikajú aj nároky a preto majú vlastne uzavretý, majú certifikát na, jak som hovoril, Gore-Tex a spolupracujú aj s touto spoločnosťou Vibram. Vibram je fakt ako, na to nemôžeme, títo podrážky, samozrejme sú to rôzne, má to svoju históriu, ja hovorím, túto spoločnosť Vibram založil Talian Vitale Bramani, už tam niekedy prvá podrážka, ktorú vlastne Vibram, on vymyslel prvú túto podrážku gumennú, kedy si sa používali také kožené a čo ho k tomu viedlo,
odtedy svedkom raz jednej nehody, keď mu tam na ľadovci zahynuli priatelia, okolo sa mi zdá 6, a začal sa venovať a kvôli čomu zahynuli, lebo mali zlú obuv, keď si sa hovorím, iba tá kožená podrážka, používali, to tam šmykalo, tak začal niečo vymýšľať a jeho nápad bola táto gumenná podrážka a používa samozrejme, stále sa vynovujú, oni sa venujú hlavne týmto podrážkam, majú aj nejaké svoje topánky, ale proste ich výskum je na tieto podrážky a fakt sú odolné, výborné, ja som s nimi vždycky bol spokojný, tam záleží samozrejme od tej zmesi. A Gore-Tex zas tá je výhody, to je tiež svetová spoločnosť, tam sa hlavne ide o tú, jej výhody sú vlastne, nepustia tam vodu do týchto pánok, vlastne je to tá polopriepustná membrána, nepustia vodu, potom nepustia tam chladný vzduch, ale čo je, ako mnohí hovoríme, noha v tom dýcha, lebo zas títo pary sa odtiaľ dostanú. Voda nie je preto, lebo cez tým mikromembrány kvapôčka vody neprejde, ale zas para má menšie tí kvapočky, tak späť sa dostane. Takže jednoducho povedané, noha v tom dýcha. Takže môžeme byť pyšní na to, že na slovenských topánkach nájdete tieto produkty od takýchto svetových značiek. A na stránke BOSP samozrejme výhoda je toho, že nakupujete proste títo topánky, obuv priamo od výrobcu, je tam proste pozáručný servis, čo je veľká výhoda, že keď sa vám čosi stane, tak si proste môžete tú topánku, čo niečo s podrážkou alebo čo, tak si proste môžete dať opraviť, aj keď už nemá tá topánka záruku. To je podľa mňa dosť dobré. Výhoda. Je to všetko proste na Slovensku, čiže to je veľká výhoda. A my si dneska predstavíme samozrejme v tomto videu 2 modely, ktoré sme si mali možnosť vybrať. Takže ty si vybrala... Ja som si vybrala model takýto. No ako sa volá? Reggae Camo vo farbe Olive. Samozrejme majú strašne veľa druhov všelijakých topánok, ako som spomínal, pre všetky možné kategórie ľudí. Reggae Camo, ty si ho vybrala, samozrejme keď si žena vyberá topánky, tak si to vyberá jedine kvôli tomu. Na základe dizajnu som si ho vybrala. Ako vyzerajú? Takže to je dôležité, to je jediná dôležitá vec, ktorá ženy zaujíma na tom. A ja mám model Karpat Pro 2. Je to vlastne vylepšená verzia Karpat Pro. A pôjdeme si to troška ukázať zblízka tieto topánky, nejaké zábery si porobíme, aby ste si to vedeli pozrieť troška do detailov a povieme si nejaké základné veci o tejto obuvi našej. Tu máme model Reggae Camo. Si ho môžeme pozrieť do kolečka, ako to vyzerá dizajnovo, zaujímavo. Podrážka Vibram, samozrejme. Design si môžete pozrieť. Takže tu je táto. Skladá sa to vlastne, tu je spevnená tá špica. Tu máme brúsenú kožu nubuk. Takže tá má dobré vlastnosti. Tu je nejaká nylonová textília. Vlastne nubuk má dobré vlastnosti, lebo je taký priedušný tento druh kože. Takže máme viacej druhov kože, ale oni väčšinou používajú tento nubuk. Takže je to veľmi zaujímavá. Aj zaujímavý dizajn, samozrejme je tam tá membrána Gore-Tex použitá vo vnútri, však ukážeme si potom ešte nejaké zábery zblízka.
Ako ďalší model tu máme Karpat Pro a 2 Oliva. Ešte aj nejaká iná farba, môžeme si to takto pozrieť kolom dokola, aby ste vedeli, teda videli, ako to vyzerá. Samozrejme podrážka Vibram, ten dezajn vidíte. Kolom dokola nejaká obsádzka, zase brúsená koža Nubuk, tkanina, potom sa mi zdá, mal by to byť Cordura, materiál veľmi odolný proti pretrhnutiu, a takže to je paráda. Tu máme Gore-Tex, samozrejme značka, že je použitá tá membrána vnútri, ako sme spomínali, Gore-Tex. Takže vyzerajú fakt dizajnovo zaujímavé. Človek by ani nevedel, že takéto zaujímavé, dizajnové, funkčné topánky sa robia na Slovensku. Made in Slovakia. Ako sme spomínali, priatelia, dôležité je sa o topánky starať, takže použijeme tento impregnačný sprej, keď ich máme nové. Je to dobré nanášať vo viacerých vrstvách a aspoň aj v 3 vrstvách, takže poďme na to, keď zaschne, potom naneseme ďalšiu vrstvu. Dôležité, aby sa to nanášalo na suché, čisté topánky. Necháme vyschnúť. A môžeme spraviť potom ďalšiu vrstvu, ale to si nebudeme ukazovať. Takže keď už máme 3. vrstvu, tak si to môžete nejakou handričkou. Handričku tu nemáme, lebo my všetko testujeme v prírode, za jazdy, takže trošku kapesníkom aspoň. Takže troška ten prebytočné, nech to tam troška sa, čo nám to tam ostalo, sa utrie a nechá sa vyschnúť a môžeme používať. No, ukáž nám ich, ako vyzerajú teraz. Aha. Otoč. No, dobre. Samozrejme, troška to zmení farbu, že? Keď ale sa to... nemá to vplyv na funkčnosť materiálu. No jasné, ukáž aj ty tvoje si teraz jednu. Tak. Utri. Predveď im troška otoč. Áno. To je krásne topánky. Fakt zaujímavý dizajn, takže... Dobre som vybrala. Pekné. Priatelia, my sme tu samozrejme prišli holí bosí, takže konečne sa už môžeme obuť. Aby sme mohli otestovať túto obuv. Lebo chodenie na boso po tých horách. Nič moc, už mám nohy zodraté. Nič moc, takže dobré topánky prídu hod. Čakaj, aby sme nepadli tu.
A je pohodlné. Jak papučka. Yeah. Yeah. No. Máme tu zúžený priestor, moc toho tu nevidím, ale nejako si ho bujeme. Dobre. No, na prvé obutie veľmi príjemné. No. Výborne. Toto dotiahnem. Dobre. Aby ste videli, ja to pôjdem ešte pozaťahovať, ale zatiaľ fajn. Takže priatelia, topanečky máme obuté, takže ako v papučke, nožička, takže teraz ich môžeme testovať už v teréne. Priatelia, tak ako ste mohli vidieť na týchto záberoch, ako vyzerajú tieto topánky priamo v teréne. Ty čo, zatiaľ spokojná? Ja som zatiaľ veľmi spokojná, nosia sa mi dobre, ešte pekne vyzerajú, takže uvidíme. Áno, zatiaľ akože pohodlné, dobre sa v tom chodí, takže paradička, človek nemôže nič a sme na to pyšní, že máme takýchto výrobcov na Slovensku, ktorí fakt robia tu, jak sa dá povedať, svetovú obuv takej svetovej kvality z tých najlepších materiálov a my samozrejme dneska beháme takto po horách a my sa za chvíľočku presunieme potom otestovať za chvíľočku, to bude zase nejaký druhý deň, otestovať troška do takých iných podmienok, troška niekde, kde už je aj tak vlhkejšie, nejaký ten horský potvočík a otestujeme
tieto naše topánky v takomto prostredí, ale dneska si to užívame na horách. Tak, na toto sa dá len povedať. Ale je tu krásne. Milujem tie pohľady na tie naše, ako ja hovorím, kopčeky. Príroda je nádherná. No a máme tu náš druhý testovací deň. Taký upršaný riadne. No, a to je výhoda, kvôli tomu sme si vybrali tento deň, lebo celý deň prší, leje, takže naše nové topánky BOSP pekne vyskúšame v takom nehostinejšom teréne, ako si budú počínať. A ešte im to troška stažíme a pôjdeme aj k takému horskému potvočiku. Takže nech ich troška preveríme a uvidíme, ako sa zase budeme cítiť tuto v takomto inom prostredí. Vtedy sme boli však v takomto horskom, keď je také skalnatejšie. Áno. A teraz také lesné, mokrejšie, upršaný deň, takže a my sme už, čo si našli, sme už aj dubáčik, troška nás to láka ísť hľadať hrybiky, ale na to nemáme čas, teraz robíme. Ale na to príde. Áno, na hrybiky pôjdem zase na budúce. Teraz skúšame tieto topánky a uvidíme, no. Takže pokračujeme my pekne ďalej. No priatelia, no nedá nám to, človek dneska nejde na huby, ale ako vidíte, sme tu našli 3 takéto dubáčiky krásne. Takúto rodinku. To je nádhera, to musíme zobrať. To tu nemôžeme nechať. Počkaj, ale kto to našiel? No ty, dobre. Ja som to našla. To je neskutočné, pozrite sa. To je dobrý úlovok. Ty kokos. Nádhera. Krása. No a ďalší. Sa nám toto začína ako si s tými hubami zvrhávať. Keď človek ide na huby, aby našiel, tak nenájde. A teraz keď nejde, tak tu rastú.
Takže priatelia, ako ste mohli pred chvíľkou vidieť, my sme tieto topánky otestovali aj v tomto horskom potoku. No troška, lebo človek akože keď chodí po tráve, samozrejme to musia topánky zvládať, aby je dôležité, aby bola tá noha v suchu, keď celý deň človek trávi aj v takýchto zlých podmienkach v prírode a dôležité, aby tá noha bola v suchu, tak my sme troška tomu pridali. Samozrejme človek nechodí v horskom potoku pravidelne, ale tak troška, aby sme vedeli, ako títo topánky obstáli, zatiaľ absolútne nepremokli, čo je výborné zatiaľ a my si pôjdeme teraz aj niekde dať asi nejaký troška, aspoň nejaký ten čajík teplý, lebo dneska je také upršané, zamračené. Také práve jesenné už. Áno, a vidíte, síce aj tie huby sme našli, tak tieto topánky obu Boss vám síce nezaručí, nie, že aj vy nájdete huby, ale zaručí vám to, že budete mať aspoň či už na hubačke, alebo hoci kde potrebujete mať nohu suchú a to sa vám vďaka týmto topánkam, nám sa to zatiaľ super darí. A samozrejme o každú koženú obuv je dôležité sa starať. Takže hlavne dôležité používať nejaké ochranné prostriedky na to. Ja tiež používam buď nejaký vosk alebo henty spreje na nejakej tej prírodnejšej báze. A potom hlavne keď sú takto, keď človek príde, že sú úplne takto zvonku vlhnuté, premočené títo panočky, tak ich treba nechať vysnúť. Nikde to nedávať na nejaké radiátor alebo také niečo na priame silné teplo, lebo koža je na to citlivá, vie popraskať, takže a dôležite, ako som spomínal, impregovať niečím to, buď nejakým voskom alebo nejakým tým prípravkom a to je dôležité, aby nám tí topánky čo najdlhšie vydržali. No a my si troška dáme aspoň toho čajku a možno niečo jednoduché pod zub. Padá to? Ale o tom je to v prírode. Je veľmi ťažké nájsť rovnováhu, čiže nejaké to rovné miesto, ale vždycky sa dá nejako vynájsť. Na zdravie. Na zdravie. Čajík jak od babičky, čo? Veľmi dobrý. Bylinkový. A niečo pod zub. Si kuchtil. Je jasné. Domáca príprava. No daj, zoberiem si. No, toto sa mi sympatickejšie, ak dovolíš. Takže my si to ideme vychutnať a ešte si spravíme nejaké to záverečné zhodnotenie. Ukážeme si tie topánečky, ako vyzerajú. Videli ste, ako vyzerali úplne nové a ukážeme si teraz po nejakom tom, jak by som to nazval. Nie tréningu. Keď sa už zabehli do terénu. Áno, troška zabehnuté.
priatelia, a my sme sa už dostali na záver tohoto testovacieho videa, takže túto slovenskú obuv BOSP z Bardejova sme dneska poriadne otestovali. Samozrejme ešte aj predtým, čo sme boli v tom takom horskom prostredí, dneska nám celý deň pršalo, ešte sme dali zabrať tomu pri tom horskom potoku, tam sme to vôbec nešetrili, túto obuv, aby sme vedeli, že či nebude vôbec zatekať, a samozrejme tam sme boli, tá obuv bola ponorená na miestami fakt dosť do takej hĺbky a hovoríme sucho, máme suché ponožky, takže to je fakt úplná paráda a hovorím dneska celý deň dážď, čiže pobehujeme po tých lesoch, aj tu nejaké aj tie huby sme našli, čiže hovorím, že je to paráda. V tomto videu ste mohli vidieť moju túto obuv Karpat Pro 2, to je vlastne vylepšená verzia Karpat Pro. A ja som mala model Reggae Camo vo farbe Oliu. Áno, samozrejme ona si tiež, však má suché, nie? Všetko. Ja mám suché nohy. Takže paráda, no, lebo ona si samozrejme vyberajú baby, obuv si vybeží radšej podľa, jak sa to hovorí, dizajnu, aby sa im páčili, ale tak aspoň, že je tá funkčná, lebo to je dôležité. A hlavne pre mňa, alebo ja sa, keď človek sa pohybuje v tých lesoch a v tej prírode aj v takom horšom teréne, tak je dôležité, aby tá noha bola pevná, fakt aby to nepremoklo, lebo stále často je tu, keď prší za dažďa a tie podmienky sú fakt niekedy také náročnejšie, takže tá obuv, aby to zvládla, a keď ešte, ako som spomínal, je to, môžete človek podporiť toho slovenského výrobcu obuvy, takže to je, a takéto kvalitné topánky, že sa vyrábajú na Slovensku, tak je to, ako dá sa povedať, pecka. Priatelia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Jak áno, tak čo? Tak nám zanechajte určite like, priatelia, lajkujte, komentujte, zdieľajte kľudne toto video, pokiaľ vy alebo niekto z vašich známych hľadá nejaké novú turistickú obuv, tak doporučte na toto video, možno sa inšpiruje niekto. A ak ste tu noví a neodoberáte kanál, tak určite dajte tam svoj odber. Ja vám potom zanechám aj odkaz pod videom, si môžete pozrieť, aké rôzne modely sa dajú kúpiť na stránke BOSP. Takže kľudne si povyberajte a človek podporí tu našeho slovenského výrobcu, a keď máme tu možnosť takýchto kvalitných topánok. A my sa potom ozaj už vidíme na budúce. Čaute. Čaute. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.